prvom rade čo najrychlejšie zregenerovať, pozbudiť chlapcov, poďakovať sa za výkon, za tú bojovnosť. Bohužiaľ, body bere super dneska, ale ja si myslím, že treba dobre zregenerovať, pripraviť sa, máme krátky čas na ten ďalší zápas. Verím, že tí dvaja hráči, ktorí dnes chýbali, že budú fit. No a derby je derby. Hej, derby nemá favorita. Ja si myslím, že Trebišov nedisponuje takým mužstvom ako Pohorone, tak ja len verím, že chlapci zodpovedne pristúpia tak aj po tie posledné zápasy tomu zápasu a hovorím, favorit nie je a máme šancu to napraviť v tom zápase v Trebišove.